Pokoj Boží, bratia a sestry. Tak sme počuli o milosti, ktorá je spasiteľná alebo spasonosná a ja by som to chcel potiahnuť trošku ďalej a hovoriť o milosti, ktorá nás uschopňuje. V Novom zákone je slovo milosť spomenutá 155 krát a z toho 100 krát len v Pavlových epištolách a z toho v liste rímským 23 krát. Milosť. Každý jeden z nás, ktorý tu sedíme na tomto mieste, sme ovocím milosti nášho pána Ježiša Krista. Každý jeden. Každý jeden. Každý jeden sme porozumeli tomu, že sme bez neho stratení, beznadenne sa rutíme do záhuby a, a ak by sme neboli prijali jeho vystretú ruku do dreviny, Neviem, kde by sme boli dnes. Ja určite. A tak nás chcem pozbudiť, bratia a sestry, aby sme, aby sme si uvedomili e, na každý deň a na každý moment nášho, nášho každodenného života, že Boh je ten, ktorý, ktorý nám dáva svoju milosť, ktorý nás uschopňuje, aby sme nielen e, si žili a hoveli v tom bode spasenia, ale že nám dáva milosť k tomu, aby sme naplnili jeho plán pre môj život, aby sme naplnili jeho plán pre náš život, aby sme boli jeho nástrojom v jeho rukách a on nás k tomu uschopňuje. V Týtovi, 3. kapitola, 3. verša, ďalej čítame, veď aj my sme boli kedysi nerozumní a neposlušní, blúdili sme, boli sme otrokmi všelijakých žiadostí, žiadostivosti a rozkoší, Žili sme v zlobe a závisti, odporní, nenávideli sme jedni druhých, ale keď sa zjavila dobrotivosť nášho spasiteľa, Boha, a jeho láska k ľuďom, zachránil nás nie pre skutky spravodlivosti, ktoré sme urobili my, ale podľa svojho milosrdenstva. kúpeľom znovu zrodenia a obnovy v duchu svetom, ktorého na nás štiedro vylial skrze Ježiša Krista, nášho spasiteľa aby sme sa ospravedlnení Jeho milosťou stali dedičmi podľa nádeje väčšného života. A keď pred chvíľkou pastor Miro zdôrazňoval tú našu časť toho, že my potrebujeme pracovať, ja teraz chcem poukázať na, na nášho pána. Lebo tu čítame, že podľa jeho milosrdenstva, podľa jeho milosrdenstva, nás okúpal znovu zrodením, obnovil nás duchu svetom a aby sme boli ospravedlnení jeho milosťou. Jeho milosťou. Aby sme boli dedičmi podľa nádeje väčšného života. Milosť nie je niečo, na čo mám právo. Nikto z nás nemáme právo na milosť. Pán Ježiš nám vybojoval túto milosť na kríži Golgoty. A dnes si to pripomíname aj týmto prestretým stolom. Si pripomíname jeho smrť. To je jedno, že on vybojoval ten boj za nás. A my, pretože sme omilostnení hriešnici, potrebujeme ho nasledovať a robiť všetko preto, aby sme naplnili jeho božiu voľu v našich životoch. Milosť nie je božou odpovedou na našu snahu alebo na naše zásluhy, ale je to boží dar, ako sme už počuli ktorý sme dostali ešte predtým, než sme stihli urobiť niečo dobré. A Božie slovo nás učí, v Lukášovom evaneliu čítame, že aj keby sme všetko dobre urobili, sme neužitoční služobníci. Čiže Boh chce byť a má byť zdrojom našej služby a našej poslušnosti vo viere. A k tomu všetkému nás uschopňuje svojou milosťou. Milosť, bratia, sestry, udržiava všetko. Všetko. Milosť drží tento svet, ktorý my ľudia systematicky ničíme už pár tisíc ročí. Je to len jeho milosť, že ešte sme tu. Je to len jeho milosť, že ešte sme, lebo on nás drží vo svojej milosti. V druhom liste Timoteovi, 1. kapitola, 9. verš, tam čítame, Boh nás zachránil a povolal svetým povolaním, ale nie podľa skutku, našich skutkov, ale svojho vlastného rozhodnutia a milosti. Podľa, toho, ktorú nám dal Ježišovi Kristovi pred väčšnými vekmi. Táto milosť sa teraz stala známou zjavením nášho spasiteľa Ježiša Krista. On odstránil smrť a svojim evaneliom vyviedol na svetlo život a neporušiteľnosť. Podľa svojho vlastného rozhodnutia a milosti. Znovu tu vidíme a, a počujeme, že to je On, ktorý sa rozhodol. To je On, ktorý nám ponúka svoju milosť. On nás povolal a on nás aj uschopňuje. Apoštol Pavol, ten omilostený hriešnik, zákonník, o ktorom sme pred chvíľou počuli, ako sa stretol s Ježišom Kristom, ktorý za svojho telesného života nebol priamy účastník Ježiša Krista, ale, ale mal to stretnutie duchovné a malo taký obrovský vplyv na jeho život, že z horlivého prenasledovateľa církvy Pána Ježiša Krista sa stáva horlivý evangelista, horlivý nasledovník Ježiša Krista, ktorý, ktorý, mu slúžil úžasným spôsobom a je pre nás obrovským príkladom. A v druhom liste Korinským, 12. kapitole 7. verža ďalej čítame Preto, aby som sa nepovyšoval, bol mi daný do tela osteň, satanov posol, aby ma udieral a tak, aby som sa nepovyšoval. Preto som trikrát prosil pána, aby sa odo mňa vzdialil. Ale on mi povedal, stačí ti moja milosť. Lebo sila sa dokonale prejavuje v slabosti. Preto sa budem radšej chváliť svojimi slabosťami, aby vo mne prebývala Kristova sila. Preto mám záľubu v slabostiach, v hanobení, v núdzi, v súženiach, v prenasledovaniach a v úzkostiach pre Krista. Lebo keď som slabý, vtedy som silný. Pavol počul, alebo rozumel vo svojom vnútri, kedy Boh mu hovorí, stačí ti moja milosť. Výzajášovi v 43. kapitole 2. verš tam prorok prorokuje a hovorí, že aj keby si išiel cez rieky, aj keby si išiel cez oheň, aj keby neviem čokoľvek sa s tebou dialo, Boh ti zasľubuje, že bude s tebou. Boh ti nezasľubuje, že nikdy nespadneš do hlbokej studenej vody. Boh ti nezasľubuje, že nikdy sa nebudeš paliť ohňom, ktorý príde. Ale Boh ti zasľubuje, či budeš v hlbokej studenej vode, alebo budeš v ohni, že on tam bude s tebou. Toto je náš Boh, ktorý nás uschopňuje skrze svoju milosť. Milosť a moc pána Ježiša Krista nám pomáha utrpenia prežiť. Pomáha nám utrpenia prežiť. Pretože zažívame vo svojom živote urážky, ťažkosti, prenasledovania. Nešťastia, ktoré sa nám dejú. Preto lebo slnko svieti aj na spravodlivých, aj na nespravodlivých. Takisto aj dážď padá na spravodlivých, aj na nespravodlivých, aj nám spravodlivým. Skrze božiu milosť sa dejú zlé veci. Ale Immanuel, Boh, ktorý je s nami, sa najviac prejavuje, keď sa nachádzame v ťažkých a kritických situáciách, bratia a sestry. Predpokladá sa, e, biblist, biblisti e, predpokladajú, že to veľké zjavenie, ktoré mal apoštol Pavol, keď bol vytrhnutý až do tretieho neba, prežil práve vtedy, keď ho kameňovali. V skutkoch 14. kapitola, 19. 20. verš. A kým bolo jeho telo ničené a udierané kameňmi, ktoré na neho hádzali tí, ktorí ho v nenávisti chceli umlčať, jeho duch bol vo vytržení v treťom nebi a tam videl a počul nevysloviteľné veci. To obrovské videnie, zjavenie, ktoré, ktoré dostal, bolo obrovskou silou pre neho, aby išiel ďalej a slúžil a svoj život nepovažoval za nič. Preto, lebo Božia milosť ho uschopňovala k tomu. A Pavol mal svoje výzvy, mal svoje trápenia. My nevieme, čo bol ten osteň alebo ten trň, ktorý ho trápil. Či to boli nejaké problémy so zrakom. Vieme, že e, diktoval svoje listy písarovi, ktorý ich písal. Či to, bolo, či to bola nejaká telesná vada alebo nejaká rečová vada, čelil e, tlakom, pretože ho nepovažovali za dobrého rečníka. A toto všetko spôsobalo v jeho, v jeho vnútri e, pnutia a, a e, možno aj pokušenia. Trápil sa s tým a e, Pavol sa modlil a pán mu povedal stačite moja milosť stačite moja milosť. A tak keď píše list do Filip 4. kapitole v duchu svetom a a z tej svojej vlastnej skúsenosti napísal aj túto vetu, kde hovorí, že všetko vládzem, všetko môžem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Všetko vládzem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Efežanom v 3. kapitole v 16. verši, keď píše list do Efezu, tam sa modli za, za bratov a sestry, za církev v Efeze a tam v tej modlitbe sa modli, aby bohatstvom Božej slávy, aby zosilneli, mocne aby zosilneli na vnútornom človeku a to mocou Svetého Ducha. A naša otázka dnes môže právom sa vynárať v našom vnútri, že či naozaj všetko vládzeme v ňom, v Kristovi Ježišovi. Či naozaj. Naozaj všetko. Z ľudského hľadiska sa dejú a častokrát aj nám nepochopiteľné veci a, a tisíckrát sa vynára v našej mysli. Prečo? Prečo práve mne? Prečo ja? A pýtame sa otázky, na ktoré, na ktoré by sme tak radi počuli odpoveď. Keď si spomenieme na tých, ktorí už nie sú medzi nami na, na Vlada Demka, na Bráňa Kráľovského, na e, moju manželku Katku, na Milku Matejovu, na Jančiho Lacha. A znovu a znovu sa pýtame, prečo a prečo a prečo. Chcete počuť odpoveď, bratia a sestry? Chcete počuť? Neviem. <laughs> Ale jedno viem, že Boh je stále Boh divova zázraku. Že On je ten, ktorý robí svoje divy a zázraky, aj keď som v niektorých veciach možno nevidel odpoveď tak, ako som ja chcel, ale on je stále Boh divov a zázrakov a on robí svoje zázraky. Robí svoje zázraky tam, kde ľudia upierajú svoj zrak na neho, kde, kde ľudia očakávajú na neho. On je stále Boh divov zázrakov. Patriarchovia Abraham, Izak a Jakob počuli veľké zasľubenia vo svojich životoch, o tom, že aký plán má Boh s nimi. Ale kým sa naplnili, museli prejsť, museli prejsť e, nenormálne ťažkými skúškami. Ale Boh ich napriek ich slabosti, napriek ich zlyhaniam a napriek ich skratkám, ktoré robili vo svojom živote, previedol až do cieľa. To povolanie, ktoré máme, bratia a sestry, povolanie je na našich životoch a ono nás uschopňuje. Ono nás uschopňuje k tomu, aby sme ho naplnili. My len potrebujeme vydať svoje ruky, svoje nohy a svoje, svoje, svoje schopnosti Bohu. A on ich uschopní. On nás požehná. On nám pomôže. Ja, keď som vstupoval do služby, keď ma bratia povolali do služby medzi Rómami, medzi brat Janko, ďakujem za dôveru a ďakujem za, za tú milosť, že, že, som mohol ísť ďalej. Veľakrát som boli momenty v mojom živote, bratia a sestry, kedy som si povedal, keď som bol vedel, čo ma čaká, nejdem do toho. <laughs> a dobre je, že, že, nevieme, čo je pred nami. Veľmi dobre je. Lebo nám stačí Bo, Božia milosť. Aj tebe, aj mne stačí Jeho milosť. Veľakrát som sa modlil vo svojom živote, bratia a sestry, aby ma Boh uschopnil, aby som sa vedel postarať o mamu, o jej sestru, ani v živote by ma nebolo napadlo, že mi Boh zariadi kurz pri lôžku pacienta 2,5 mesiaca. Aby ma uschopnil. Aby ma uschopnil, aby ma vycvičil. Aby urobil svoje zázraky v našich srdciach. A tieto zázraky sa stali. A keby neboli prišli tie ťažké veci, neviem, či by sa boli stali tie zázraky. A Boh je Boh divov a zázrakov. Boh je Boh divov a zázrakov. A ja mu veľmi ďakujem, že som bol obklopený ľuďmi, ktorí na nás mysleli, ktorí sa za nás modlili, ktorí nám žehnali a ktorí nás niesli na modlitbách. A bez toho by to bolo nenormálne ťažké. Bez toho by to bolo strašné. A tak sme to prešli z milosti Božej. Lebo Boh dáva milosť, ktorá nás uschopňuje. Boh dáva milosť, ktorá ťa uschopní. Mnohí ľudia mi hovorili, ja neviem, či by som to dokázal. Ja neviem, či by som to vedel. A viete, čo som zvykol odpovedať. Keby sa ma predtým niekto opýtal, ja by som tiež povedal, že neviem, či by som to dokázal. Neviem. A Boh je ten, ktorý nám dáva svoju milosť v rôznych formách. Aj keď sa nám dejú ťažké veci, on je ten, ktorý nás posilňuje na vnútornom človeku. Na vnútornom človeku. Pretože náš vonkajší človek nemusí vyzerať ako lyžiarská rukavica. Ale možno sme jak ochytaná chňapka z našej kuchyne, ktorá je opalená, ktorá je zmastená a, a vyzerá strašne. Ale záleží na tom, čo je vo vnútri v tej chňapke tá ruka, ktorá vie chytiť, tá ruka, ktorá vie robiť veci. Na tom záleží, bratia sestry, a sestri. A milosť Božia je tá, ktorá nás uschopňuje. Milosť Božia je tá, ktorá ťa uschopní prejsť aj cez ťažké veci. A bez tých ťažkých vecí, bez tých ťažkých vecí, sa nemôžeme nájsť v nebi a skvieť sa tam ako diamanty. Diamanty sa rodia, alebo sa tvoria tlaku. V obrovských tlakoch, v obrovských hĺbkach. Tam sa z obyčajného uhlika vytvorí diamant. A preto Boh dopúšťa na nás tlaky, aby sa z nás stali jeho diamanty. Jeho diamanty, ktoré sú nádherné, ktoré sú krásne, ale ktoré sú schopné rezať sklo, ktoré sú schopné byť tvrdé tam, kde je potrebná tá Božia tvrdosť. A preto aj dnes si povedzme, bratia a sestry, všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje v Kristu Ježišovi. Všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje v Kristu Ježišovi. Tie zázraky, ktoré, ktoré Boh dal, okrem toho zázraku, že, že neprišlo uzdravenie. Ale tie zázraky sa stali a ja som veľmi vďačný Bohu za to, že, že Boh je naozaj... E, Veľmi dobrý. Boh je veľmi dobrý. Ak, e, nie je čas na to, aby som hovoril niektoré detaily, ale, ale Boh je dobrý. Boh je dobrý. A on nás prevádza cez, na, cez svoju školu. Nie cez našu, cez svoju školu. A my všetci si máme len pripomínať to jedno, že dosť nám je tvoja milosť, pane. Môžeme aj teraz nahlas povedať. Dosť mi je tvoja milosť, pane. Dosť mi je tvoja milosť, pane. Halleluja. Aj dnes si pripomíname e, vernosť pána Ježiša Krista. Vernosť v tom, že on zomrel na kríži a on tam išiel poslušne. Išiel tam za ľudí, ktorých, e, o ktorých vedel, že ho zradia, o ktorých vedel, že ho nebudú nasledovať, o ktorých vedel, že ho príjmu a potom odpadnú. Pán Ježiš to urobil ochotne poslušný svojmu Otcovi až do smrti kríža to urobil pre každého jedného, kto uverí v Neho, aby nemusel na veky zahynúť, ale aby mal väčší život. Aj dnes ráno si pripomíname tento, tento Kristov skutok lásky. Že On to urobil nevypočítavo, urobil to, urobil to pre každého jedného z nás a pre každého, kto uverí Jeho slovu. Apoštol Pavol, ktorý mal to obrovské zjavenie o, tejto, o tomto spôsobe, ako si máme pripomínať Kristovú smrť. Pretože sme ľudia zabudliví, sme ľudia, ktorí majú tendenciu zabúdať, alebo, alebo veci nám zovšednejú a, a jednoducho to, čo pred rokmi bolo tak vrúce a tak horúce, zrazu vybledlo, ako keby to už nemalo silu. A preto si máme pripomínať smrť pánovu. Preto si ju máme pripomínať. Máme si pripomínať to jedno, že, že sme boli omilostení, že sme omilostení hriešnici. Že Boh nám dáva, že Boh nám dal milosť v minulosti, vyťahol nás z tej temnoty, z toho, z toho, strašného blúdu a blúdenia a prijal nás do svojho predivného svetla. A to len a len preto, že Pán Ježiš Kristus za nás zomieral. Pán Ježiš, ktorý bol svetý, nevinný, zomiera na kríži. apoštol Pavol, tak ako je to zaznamenané v 11. kapitole prvého listu Korinským, a môžeme sa postaviť, bratia a sestry, a ja prečítam Božie slovo, je napísané, veď ja som prijal od pána to, čo som vám aj odovzdal, že pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb a keď zdával vďaky, lámal ho a povedal, toto je moje telo, ktoré je pre vás. Toto robte na moju pamiatku. A podobne po večeri vzal aj kalich a povedal, tento kalich je nová zmluva v mojej krvi. Toto robte, kedykoľvek ho budete piť na moju pamiatku. Kedykoľvek teda jete tento chlieb a pijete z tohto kalicha, zvestujete pánovu smrť, kým nepríde. Preto ktokoľvek by nehodne jedol chlieb alebo pil kalich pána, Previní sa proti telu a krvi pána. Nech teda skúma človek sám seba a tak nech je chleba a pije z kalicha. Lebo kto je a pije a nerozoznáva telo je a pije si odsudenie. Aj teraz, bratia a sestry, predtým, než by sme pristúpili k príjmaniu chleba aj vína, rozsudzujme svoje vnútro. Rozsudzujme svoje vnútro a ak je tu niekto, kto naozaj cíti vo svojom srdci, že... že si potrebuje niečo dať do poriadku, alebo uh, že nie je, nie je v stave, ako, aby uh, prijal uh, ten chlieb a víno, prosím, sadni si. A my, ktorí si uh, chceme pripomínať tú milosť pánovu, môžeme aj teraz v tejto modlitbe sa skloniť a ďakovať za milosť, ktorá je spasiteľná a ďakovať za milosť, ktorá nás uschopňuje. Aby sme žili svoje životy na slavu a na česť nášmu pánovi. Aby sme si pripomínali to jedno, že Boh je tak milostivý, že dal svojho syna, syna svetého, nevinného, aby on vylial svoju svetú krv. Aby my sme nemuseli na veky trpieť, ale aby sme svoj väčší život mohli žiť s ním, tam, kde nám On išiel prichystať miesta. Pane, ďakujeme Ti za to, že si tak dobrý. Ďakujeme Ti za Tvoju lásku, za tvoju poslušnosť za tvoju poslušnosť až do smrti na kríži. Ďakujeme ti, drahý nebeský oče, že ty si dal svojho syna Pána Ježiša Krista. že si ho dal tak štedro, nevypočítavo. Ďakujeme ti, svätý duchu, za to, že ty si oživil aj tento akt lásky v našom vnútri. že keď nám bolo kázané evanelium, že sme pod tvojou mocou a pod tvojou prácou, drahý Svätý Duchu, mohli porozumieť, ako veľmi nás miluje náš drahý Nebeský Otec. Ako veľmi trpel náš Pán Ježiš Kristus na kríži. A tak aj teraz si chceme pripomínať aj túto tvoju lásku. Chceme si pripomínať túto tvoju štedrosť. Chceme si pripomínať to jedno, ako veľmi nás miluješ. Chceme si pripomínať, že iba písmom, iba vierou, iba milosťou, milosťou tou spasonosnou a uschopňujúcou. Sme, kto sme. A sme tam, kde sme. Ďakujeme ti za všetko, drahý Pane Ježišu. Amen.